Pred môjim balkónom sa hádajú bezdomovci o piku. Ja by som chcel strašne počúvať tých bezdomovcov. Z toho, ako... Ty strašne hyperbolizuješ veci na to, aby... Čo poslal 6. krát to isté, čo som už počul dneska. Čo ti je, komentátor, chod do piče, fakt, chod Kanimalovi. Tam, to je tvoja krvná skupina, tam sa môžete baviť o tom, že kto bol, kto má maturitu, akú známku, choď tam proste, prestaň ma vytačať svojimi sračkami. Ja mi počuť 6 krát to isté video. No, ja idem kúkať na Ruta, kým sa to načíta, proste, a to nezajíma vaše sračky, proste. Absolutne nezajímate. Čo tu rieši ten kokot? Komentátor sa urazil, že som vypičoval najbaný, hej. Kámo, tak to ešte zažiješ veľakrát, neboj sa. Vypičuje mi za 3 krát do rodiny. Čo ja povedal nové, že paragraf, že on mi vypičoval do rodiny. Kámo, si dovolil sa najebať a na svojom streame mne, hlavnému komentátorovi, vypičovať do rodiny. Tak to je neúnosné, ja trvám na tom, aby ho zrušili. Tebe jebe, ne? Tak chodí inde, kámo. Keď si do rodiny vypičujem ešte veľakrát. A do rodiny a že nemám na saba a podobne. On mi vypičoval do mojej rodnej mamky a ešte tvrdil, že ja nemám na seba. Ja sa volám hlavný komentátor a mám Keken Genkai. Ja som hlavný komentátor a mám Sharingan po môjmu detkovi. A ten čau mi povedal, že nemám na seba. Ja sa odvolávam voči tomuto rozsudku, že nemám na seba. Ja si myslím, že mám dosť peniazí na to, aby som mal seba. Ale ja nechcem. Ja by som mohol mať, ale nechcem. Choď plakať niekde inde, prosím ťa. Jebe. Pošlem video, nekúdeš, potom chceš video pošlem kokot. Prečo by som mal kúkať tvoje pojebané video? Vieš, koľko... Ja som povedal kúkať tvoje video, tebe jebe? Si povedal, že ako argument, že som kokot, že nekúknem tvoje video pojebané? Že si mi pošlal 7 minútové video? Tak, kámo, pošli mi prosím ťa video, my si tu kúkneme. Daj sem video, my si tu kúkneme, poslušne si kúkneme tvoje video. Budem 8 minút kúkať tvoje video, ktoré si ty vymyslel. Ja sa volám hlavný komentátor, mám nadváhu a moja mamka je výnimočná žena. Takto si dám tričko, ja sa volám hlavný komentátor. Ja som ti poslal video a ty si ho musíš kúknuť. Ja sa volám hlavný komentátor, SpongeBob je môj obľúbený seriál a ty kokot, Peter Kučka je môj obľúbený streamer. Ja si prosím, aby si videl moje video. Tebe jebe? Ja úplne piči tvoje video, kámo. To nie je tvoja výsada, že si kúknem tvoje video, to je rešpekt ľuďom, že si kúknem ich video. Ty si mi sa 10 krát zajebal link tvojho videa. Ja som kúkal 4 minúty, nedokúkal som to, lebo ma to nebavilo. A poslal to zase 3 krát na to. Chápeš? Aký je tvoj rešpekt ku mne? Aký je tvoj rešpekt ku mne? Poslal si mi svoje skúrené video. Ja som ho kúkal 4 minúty, nebavilo ma, tak som vypol. A ty ho pošleš zase 3 krát na to. A že, ma to nebaví, nevadí, aj tak si ho kúkni. Kámo, aj tak si ho kúkni. Kúkni, kámo, ver mi, po 10 minútach bude tvoje video, bude to moje video lepšie. Starý, ale mňa nezajíma tvoje video, nechápeš? Poď do piče aj ty, aj so svojím videom. Ty si ten človek, čo dojde niekomu na byt a začne púšťať svoju hudbu. Teba nezajíma, že či to ja chcem vidieť. Teba zajíma iba to, aby si to ukázal niekomu, chápeš? Ty pokrytec, vyjebaný, egoistický, žebrácky, skúrený. Teba absolútne nezajíma, či niekoho druhého zajíma tvoj content. Ty ho iba chceš prezentovať. Ty si ten typ človeka, ktorému sa narodia deti a začne to ukazovať cudzým ľuďom. Hej, ja mám dceru. Mne sa narodil Krtko Potkan, pozrite sa. To je ty si presne ten typ človeka, čo príde a začne pušovať svoj žebrácky content cudzým ľuďom, ktorých nezajíma.
Kamo, poď sa. Mne sa narodil krtko. Aha, poď sa. Dáme fotku, ne? Dáme fotku. Kúkal som 4 minúty tvoje video. Nebavilo ma, tak som vypol. A išiel som svoj skúrený content. A ty tu plačeš, že som nekúkal tvoje video. Dobre, pošli mi ho, ja ho pustím. Pošli mi ho, my sa pozrieme. Pošli mi svoje video, pozrieme si ho, všetci spolu. A budeš si to dať na Instagram. Pošli mi svoje video. Ne, pošli mi svoje video, my si to pustíme. Komentátor, pošli mi svoje video, my sa to pošli... Nie, teraz ideme kúkať hlavného komentátora, lebo má giftnutý sub. On má nárok na to, aby sme kúkali 30 minút pičovinu, jeho, ktorú som vymyslel. Daj mi svoje video. Nie, daj mi svoje video, že my ideme kúkať tvoje video. Dostal si giftnutý sub pred rokom, my ideme kúkať tvoje video. Lebo ty si povedal. Ty si povedal, že tvoje video je najdôležitejší content na svete. Celý tento stream je o tvojom videu. Nie, ideme kúkať tvoje video. Ja kúkam Naruta, kámo, ja kúkam Naruta. Ja som pustil Naruta, aká myška. Ja som pustil Naruta a ty tu pičuješ, že nekúkam tvoj content. No, to je tak, sorry, ne. Ja som nevedel, že Miško je tretí Hokage. Odteraz je Miško tretí Hokage. Miško je tretí Hokage, toto je Michal Evrič. To je Michal Evrič. Máš unfollow. Super, no. Daj mi unfollow. Kámo, tým, čo si napísal, že máš unfollow, si presne dokázal moju pointu. Že ty žebrák, skurvený, retardovaný si myslíš, že tvoja existencia mňa musí zaujímať, chápeš? Daj si korunu. Ja sa úplne hrám, že som král. Úplne, kámo. Ty si úplne si sa tu líkol, ty žebrák vyjebaný. Máš unfollow. Ty sa bereš tak vážne, že si reálne myslíš, že tvoj unfollow mňa zabije. Kámo. Čo budeš robiť, keď mi dá unfollow? Ne, kámo, skočím pod most. Zabijem sa. Pojem konečne do roboty. Unfollow je som piči. No, idem kúkať Miška Evriča, čo sa hrá na Hokageho. Miško Evrič si myslí, že je Hokage, kámo. No, áno, ty si mi spamoval. Namiesto toho, aby si bol nový člen komunity, si mi spamoval svoje žebracké video, ktoré som kúkal a neocenil som ho, tak som vypol. A namiesto toho, aby si ty rešpektoval to, že to nechcem kúkať, tak si ho napísal ďalších 6 krát. A potom si povedal, že on ani nekúka moje video. On to ani nerieši. On je naegovaný, lebo nechce kúkať to, čo chcem ja. Kámo, choď svoje susede na byt a pusti tam svoje zasrané hudby, dobre? Vieš čo, choď na byt svojim susedom a pustí im tam svoju pesničku. Keď ju nebudú chcieť počúvať, tak im povieš, že vy ste naegovaní. Kámo, choď Ficovi do kancelárie a ukáž mu svoj kokot. A keď sa mu chce kúkať na tvoj kokot, tak mu povedz, že Fico je taký namyslený žebrák. Fico je taký kokot. On sa nechce kúkať na môj kokot. Chod do piče. Zmizni, chod do piče. 4 minúty som kúkal to video, ty jebnutý pičus. 4 minúty som kúkal to žebracké video, tebe jebe? To video sme na tomto streame videli 10 krát. 10 krát som tu videl to video. Teraz kúkam Naruta. Chápeš to, ty kokot skúrený? A ty tu plačeš, že som nevidel tvoje video? Ty ma tak potrebuješ moju reakciu v živote, že chceš, aby som reagoval na tvoje video? Potrebuješ vidieť mňa, kokota 31-ročného žebráckého, prefetovaného, aby som reagoval na tvoje video? Chod do piče, ty kokot. Choď, ty si hlavný žebrákátor, skúrený, hlavný kokotátor. Chod do piče, máťa piči. Chod si vyhoniť na mame. Teďu. Ja tu kúkam Naruto druhú časť a tým mňa sa ideš vyčítať, že mám kúkať tvoje skúrené video Every Joy. Inak, dobre, zastavme sa. Čavo mi povedal, že poď kúkať videa o Every Joy, ktoré nikoho nezajímajú.
a napísal to po tom, čo som si nekúkol jeho video o Average-ovi. Chápeš? Proste dať čerka, keďže si dám čaru, tak ti poviem matku aj otca. A ešte by ma prosili, aby som mi dal follow na Instagrame. Keby si dám čaru, tak som tvoj otec, kámo. Ty nechci, aby som si dal čaru. Keby si dám čaru, tak tvoja rodina mi platí alimenty, ty debil. A nevieš, čo je čara, ty žebrak zasraný. Čo ty vieš o čarách? Si to videl na internete, si dal čara a si našu matku sfúkanú pod mostom, ne? Daj si čaru, ty ani nevieš, čo je čara, ty kokot. Koľko animálový, ty žebrak. Hoď si vyfúkať matke, kúkaj, aby sa ti nohe najebal, kámo. Máš 12 rokov, hráš sa tu na drsného, máš gifnutý sap. Ježiš, ty chceš iba sapy, ty chceš iba prázdne, drž piču, kámo, choď k Animalovi, choď k Restovi, tam si sa nikto nevšimne. Toto je najviac. V živote nedostaneš viacej reakcie od človeka, čo je starší jak ty a múdrejší jak ty. Drž piču. Hecino, Miško. Ja som nevďačný prasa a za čo mám vďačný tebe, ty kokot? Že si tu bol 6 dní po sebe? Lebo si lúzer zasraný, ktorý nikoho nezajíma? Ja mám vďačný tebe za čo, ty kokot? Ty žebrak zasraný. Za čo ti mám vďačný? Ne si originálny, opakuješ 3 vety, ktoré povedia ľudia, ktorých ocením. Robíš, proste ty si jak kopia troch ľudí, čo sú tu. Za čo ti mám vďačný? Že si zapol moje stream, kámo? Ty ma poznáš v niečom? Vieš, za čo som ja vďačný ľuďom? Ja mám 31 rokov. Ty myslíš, že mám byť tebe vďačný? Za to, že si došiel na môj kick? Kámo, ja žijem 31 rokov, existujem, ty kokot vyjebaný. Za čo mám byť tebe vďačný? Ty čo si o sebe myslíš? Si mám kúknúť tvoje skúrené video, čo mi som poslal? Za čo mám byť ja v tebe vďačný, kámo? Ty žebrak, ty si došiel na tento stream. Ja mám byť tebe vďačný za čo? Kto si ty? Ty si niktož pre mňa, chápeš? Ja som fucking inferior. Ty v živote empatickejšiu osobu ako ja nestretieš. V živote nestretieš empatickejšieho človeka ako som ja. Keď ťa ja nepochopím, tak nepochopí nikto. Ty kokotko. A keď ti ja poviem, že si kokot žebracký, ktorý si tu vyžaduje proste nejaký rešpekt, ktorý si nezaslúži mať, tak je to tak. Proste chod do piče. Tak zmizni a chod do rti. Tu každý tretí deň si tu posiaš svoje žebracké videá, dožaduješ sa, aby sme kúkali to, čo chceš ty, chod do piče, proste chod do piče. A ja ti nedám ani bán, lebo ma nezajímaš. Ja som Miško, ja som úplne Miško. Odkiaľ mám ja zmiznúť? Samý cringe, však ja streamujem pre ľudí, čo sú tu kvôli mne. Content Miško, nie ty, hehe. Ja kúkam Naruta, ty si tu. Jaký content, Miško? Jaký content? Však ja kúkam Naruta a ty tu plačeš, že som nekúkal Miško. Kámo, ty si uvedomuješ, že ty sa opúšťaš, lebo som si nepúšťal tvoj content s Miškom? To je video, ktoré si chcel, aby som si kúkol, bol Miško. Chápeš to? Ty debil? Ale komentátor, rozumieš tomu, že ty si mi poslal 3-krát video Miška Averagea a následne na to mi pičuješ, že kúkam iba Miška Averagea? Ty si tak hlupý? Si tak hlupý? Si tak hlupý? Môžeš byť tak hlupý? Ty pláčeš, že som arogantný kokot a že nekúkam to, čo ty chceš? A potom mi povieš, že kúkam iba Averagea a následne mi pošleš video Miška Averagea? Ty si taký dement hlupý? Ježišmária, chod do piče. Tak chod kúkať proste svoju matku, jak si prstuje na Bobrovi a mám piče aj tvojho otca. Ten tiež asi neurobil dobrú prácu. Genetický odpad vyjebaný. A vieš čo? Vieš čo? Daj mi report. Komentátor, chodí už do piče, chápeš? Dá sa na ne sústrediť aj na ten skúrený seriál. Proste sa tu strápňuješ. Pičuje ti 10 ľudí nezávislo od seba, že si kokot proste. Tak sa nad tým zamyslí, že sa asi chováš proste jak kokot. Chápeš?
10 ľudí ti hovorí to isté proste, tak asi nebude úplne, že vina vo všetkých ostatných. Čo si myslíš, že všetci títo ľudia sú zmanipulovaní mnou, aby mne vtierali a tebe hovorili to, čo ja chcem počuť? Ty si myslíš, že títo ľudia nemajú vlastný názor, hej? Každý z týchto ľudí by ma poslal do piče, keby chcel. Ježiš, ja ti dám, chod do piče, ja mu dám permu. Ja mu nedám ani permu, lebo by som sa dokonca snal do seba, že som ho bral tak vážne, že som mal potrebu dať permu. Dobre, už priznaj, že s tebou zaplatené kámo. Ja nemám peniaze na to, aby som platil hercov. Ravenov, ďakujem, že do mňa vkladáš tú dôveru, že si myslíš, že mám peniaze na to, aby som platil hercov, ale ne. Komentátor, prečo si myslíš, že máš nejaký význam v realite niekoho druhého? Prečo si tu vôbec? Na čo si tu? Však vyčuje ti 10 ľudí, očividne sa tu necítiš dobre, tak choď preč. Prečo si tu, keď sa tu necítiš dobre? Na čo si tu? Aký to má význam pre tvoje bytie nejaké? Čo chceš týmto dosiahnuť, kámo? Lebo ťa mám piči. Lebo nejsi absolútne dôležitá existencia pre mňa. Ja sa pýtam, prečo si niekde, kde ťa nikto nechce, kámo? Prečo mi nedáš ban? Lebo no. No, daj ešte 3 smajliky. Daj 4 smajliky ešte. Čo ti je, kámo? Čo si ty vôbec o sebe myslíš? A za čo som nevďačný kokot? Čo si dal ty mne? Že som nevďačný kokot? Ne, dobre. Pauza, chat. Reálne, komentátor, idem sa s tebou baviť normálne. Čo si dal ty mne, že ti mám byť ďačný? Čo si ty spravil pre moju existenciu, že ti mám byť ďačný? Čo si spravil preto, aby som ja musel kúkať tvoje videá, ktoré mi ty posielaš, aby sa necítil utrapene, že som ťa zradil. Komentátor, prestan sa baviť s ľuďmi v čete, odpovedz mne. Za čo ti mám byť ďačný? Čo si mi dal? Že som nevďačný, koľko si povedal. Čo som ti dal? Ty žebrak vyjebaný. Čo si spravil? Čo si mi dal? Nič, možno by si ma... Ale jaké my? My sa tu nebavíme o nás. Prestaň, ty populistický, sviniarský, hlupý debil, to zo všemoc becnovať, ty retard. Jaké my? Ja som zhodil teba, nie my. Rasterové videá kúkam, hocikoho video kúkam, no ma baví, a keď ma to baví, tak sa kúknem. Ja som si nekúkol tvoje video, od polky som ho vypol, lebo to bola sračka, ktorú som videl 10 krát. Jaké my? Ty si myslíš, že tu niekoho zmotáš na svoju stranu? Jaké my, ty kokot? Jaké my? Ja som nekúkol tvoje video. Ne ich. Tvoje. Ty konkrétne. Jaké my? Dám video, vypičujem, nechceš kúkať. No, sorry. Čiže mám kúkať tvoje video na silu, hej? Čiže ty dojdeš za čajkou a povieš jej, čau, ja sa volám hlavný komentátor. Ty sa mi páčiš. A ona ti povie, že dobre, tak ty sa mne nepáčiš. A ty, že ty kurva vyjebaná, aj tak si fajčila psa. Ty si presne ten typ, ktorý škodí najviac na svete. Ty si ten typ, ktorý sa nenávidí. Ty máš odpor sám k sebe. A keď iný človek neocení tú sračku, ktorú ty dáš do sveta, tak ty máš potrebu ho hejtovať, chápeš? Skús pochopiť, že nie všetko, čo ty dáš do sveta, musí niekto iný oceniť. Chod do piče. Hej, ty si ten kokot, bohužiaľ si ten kokot ty. Ty dáš video a ja si ho musím kúknúť, hej? Lebo a keď ne, tak som nevďačný. Za čo ti mám byť vďačný? Ty žebraj vyjebaný. Chod do piče, zmiete do piče, ty kokot. Kúkam tu videá, každého jedného človeka tu kúkam videá, keď ma to baví, to kúkam a ocením to. Ty mi dáš video, ktoré som videl 10 krát a potom plačeš, že som ho nekúkal celé. Jaký pík? Ty si myslíš, že pík si ty? Ty si myslíš, že môj pík si ty? Že... Chlapče, ty si môj pík. Kámo, môj život smeroval celý čas do toho, aby si ty dal peak content. Ty si môj peak content. Ďakujem. Ty si ma stvoril.
Ty, ježiš, ty debil, hlupý. Ty nesi ani, kámo, ty keby si bol v Narutovi a si zloduch, tak si Choji, ty. Ty by si bol Choji, kámo. Ty by si bol klon Chojiho. Fuj. Debil, zlý debil, zlý človek, zlý, hlupý debil proste. Slabý žebrak, chod do piče. Čet, ale ak máte pocit, že som ja naegovaný kokot, tak mi to povedzte. Ja vás tu nebudem teraz benovať a hrotiť ako jeho. Ja proste, ja sa nevnímam ako CEO of Pravda, ale on bol kokot proste, však vidíte, čo robil. Ale ak máte pocit, že mal pravdu, ja to veľmi ocením, keď mi poviete, že hej Denis, mal pravdu. Proste, nie je to fašizmus, skúsni, kľudne ma pošlite do piče. Tento človek ma sral už asi, že mesiac. Mesiac ma sral, len ja som si nebol istý, že či som není kokot ja. Chápete? Tak som bol taký, že súhlasím s nami, no. Pošli mi fotku, Rebeka, konečne. Nech viem, či ti mám odpisovať vôbec. Raz tak asi nemyslím, že by ste... Ja nemusíš okolo mňa chodiť po špičkách, keď som už chatý, vieš. Len ja si nemyslím, že tento človek sa choval s rešpektom. Ani k vám, ani k ničomu, chápete? Predstavte si, že dojdete k niekomu na byt. Ten človek vás nepozná a vy si sadnete na gauč a poviete mu, že kámo, počul si tento track a začneš púšťať svoje pesničky na telke. To je presne on. On nevie si čítať atmosféru v miestnosti a myslí si, že tá miestnosť je jemu zaviazaná tým, že tam príde. A ja mám akože dávať energiu jeho kontentu. Chápeš? On dojde k tebe na byt a povie ti, že Denisko, tu si sadkám, ja počúvam ty kokot skúter. Pusti si Giga a zapne Giga na tvojej telke. A ty sedíš, že počúvaš polku toho Giga a po polke to Giga vypneš. A on že koľko ty si ma absolútne nevážiš. Však ja som došiel z umeného sem a pustil Giga. A ty si to pozeral? Ty si taký namyslený kokotka, ty si jak Michal Evrič. Ty si taký istý ako on a mal by si byť mne vďačný, že som dal 3 € na Bolt a že som sem došiel a chod do piče. To on urobil.